Buker, pohni se! Pojď sem! Šup! Kap, kap! Zdravím všetky herné monštra, pri mikrofóne Frankenstein a vítajte v ďalšej časti Amnesia Machine for Pigs. Tentokrát sme v kostole, preskočil som loading, aby ste nemuseli pozerať loading, čiže preto nezačínam tam, kde som v minulej epizóde skončil. A hneď mi to dalo túto poznámku, ktorú vám idem prečítať a hneď na to ideme ďalej hrať, takže v kostele svätého Dunstana. Sedeli sme tu, vzpomínám, si oblečení v černém, pohlcení zármutkem, modlili se se sklonenou hlavou, s jakou nenávistí jsem tenkrát Boha zavrhl. Jestli je to Boh, jestli je toto náš Bůh, tohle svínské zvíře, co mi sebralo manželku, pak jeho přízeň odmítám, vytesám nového Boha pro nás, pro všechny. Takové bylo mé šílenství, má pošetilost. Kdyby ve mně taková bezbožnost zůstala, byl bych ztracen, ale i zde cítím stroj pod kamennými dlážicemi pulzovat, vím, že cestu mám ještě před sebou. OK, vyzerá to tak, že celý čas tento mundus je vlastně mundus, který postaval celý tento stroj. Vlastně, ano, my jsme vlastníkom tohoto tu, všetkého. Týchto celých závodov, týchto strojáren, týchto mašin na prasata. Celý čas mi to dávalo značky, že áno, ja som mundus, ale pritom som aj mundus, ktorý toto celé postaval a prípadne aj celý tento stroj, mašinu na prasata. Mal som tušák, áno, ale postupne viac a viac správ dostávam, tak viac a viac sa mi to potvrdzuje. Takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Predsa len volá sa to amnézia. Aj v prvej amnézii sme išli po stopách samého seba a nachádzali vlastné záznamy. A teraz sa vlastne deje úplne to isté. Niečo sa stalo na začiatku amnézie, čo nám vymazalo spomienky. A teraz sa snažíme po svojich stopách vracať, nasledujeme svoje deti a well shit, uvidíme, čo sa bude diať. Dobre, jednoznačne, aby som prestal teoretizovať, tak pokračujeme v tomto kostole, ktorý vyzerá, well, povedzme, sorry, veľmi útulne a veľmi bezpečne. A dúfam, že takýto bezpečný, ako je zrovna teraz. Ne. Myslím, že som vyrušil modliace za prasatá. OK, schody hore, tam ma nedostane ani Kristus, pretože od ťa hore som počul škreky prasiat, možno tu niečo zaujímavé. Holy shit, tie zvuky sú strašné, OK, kľud, všetko bude fajne. Dobre, tu máme ďalší listok, ktorý si môžem prečítať. 23. list podpadu 1899. Ježiši Kriste, české mesiace. Sorry, nič proti vám Češi, ale ja absolútne neviem české mesiace. Well, fuck. Listopad je niekedy na konci roka? Niekedy v jeseni? Wow. Dve svíce sklonené pod tíhou vůle hlavního štětce osvětlují všechny kouty kaple. Domníval jsem se, že otci Jeremiášovi tajemství mohu svěřit, ale jako všichni ostatní, a tak šel starý knez do kotců ke svým stádům. A přijít do našeho světa vstoupí spolu s nimi pastýř, jak má být. Holy shit, ještě z farára si spravil s monštrum. Kriste, pane, vyzerá to tak, že farárovi dal nějaké... Ho, fuck you, prasata! Bola tu tá maska predtým? Kriste páne, neviem. Neviem, či tu bola. Myslím, že nie. Prečo sa tu objavujú tie masky? OK, vyzerá tak, že sa vyspovedal kňazovi, čo sa tu vlastne deje, čo naozaj robí tento mundus. A farár to asi nechcel nechať pre seba, čo značí, že... Well, z farára je teraz docela seriózna, tlačenka, krvavničky, jateričky, parádnu slaninka, ježiš, Angličania to žerú s fazulami. Well, dobrý farár nie je zlý, ako sa hovorí. Okej. Your faith shackles your vision, professor. It is an iron coffin that keeps you from grasping the future. We require a new deity, one of steam and the wheel of magnetism and progress. The old god is nothing more than a lamed hog, spitting back awful at mankind. Celá sranda tohoto všetkého je,
že Mundus mal v podstate pravdu. Aj keď ho všetci za to odsudzovali, všetci sa mu vysmievali, že o môj bože, stroje ako môžu nahradiť človeka, mal pravdu. Pozrite sa na našu dobu. Stroje pomaly, ale iste nahrádzajú človeka. A zdokonalujú sa. Takže Mundus bol vlastne jeden obrovský vizionár. Bohužiaľ, vizionár, ktorý sa narodil v zlej dobe. Haló? Holy shit! OK. Haló! Wow, za tými dverami niečo je, ja tam nejdem, tam aj nedostane ani Kristus. OK, čo to tu máme? Nič. Well, oh, aspoň lístok, dobre. Denník otce Jeremiáše, 1. října 1899. Tak se nás bíhají sami. Začínčo, dříve jsem mezi ně musel chodit, abych do jejich života vnesl spásu. Lákal jsem je teď v zimě teplo a jídlo, které Mundus rozesílá. A kostel je plný a mý svěřenci zachránění. Prochází se mezi nimi a těší se u nich až zbožné úctě. Nedovolí jim pracovat v jejich továrnách, prý protože jsou jeho dělníci speciálně vyškolení pro práci s novými stroji, protože by to bylo nezodpovědné, nelineetické ohrožovat tak křehké a zácné životy, které tu kolem sebe vidí. Z Mexika se vrátil jako pomnený muž. Budiš pochválen za to, že tváří v tvář ohromné tragédie a postižení nemocí, co ho tak často poutá k lůžku, řídí jednu z největších a nejštědrejších charitních společností v Londýně. Nespokojí se s tím, že se postupně vypracoval z hlavního výrobce potravin v zemi, ale svou dobrou vůli jídlo navíc rozdává chudým, kteří s děčností přicházejí do jeho království. Wow! Vidíte to, čo vidím ja? Mundus robil presne to isté, čo Frank Fontaine z Bioshocku. Pod zástierkou, že pomáha chudobným, pod zástierkou charity, presne tak ako Frank Fontaine, pod zástierkou charity sem láka ľudí. Frank Fontaine to využíval na to, aby si vytvoril svoju vlastnú armádu splicerov. Tento to využíva, aby si vytvoril prasatá. Aby z ľudí spravil prasatá. Svojich vlastných robotníkov. Možno armádu prasiat. Wow. OK. Rovnaký postup ako Frank Fontaine. Holy shit. Ne. Do hlavnej kostole haly nechcem ísť. Zatiaľ som počul tiež kreky. Haló? Radšej to zhasnem. V tejto hale je to docela osvetlené, takže nechcem aj ma... Okej, kto to hrá na tom orgáne, neviem a nechcem to vedieť. Rozhodne to nebude nikto priateľský. Rozhodne to nebude nikto... Medveď, ide sa mnou! Kriste, pane, ten medveď vyzerá strašne, ale ešte čokoľvek, čo som tu teraz videl. Nevadí, medveď ide so mnou. Jasne, Frank, ešte neboj sa, ja som takzvaný bodyguard medveď a všetko dokáže rozhračkovať na kusy. A najmä teba, vlastne čakal som tu na to, aby som mohol teba zožrať. Kriste, pane, ten medveď vie lietať. Okej, medveď už sa drží. Teraz nemá šancu. Okej, Frankenstein, ja sa vyrven z tvojich spárov a zavraždím ťa. A ono ťa zožerie v mene všetkých plišových medveďov. Môj plán je geniálny, fuck you. Čas na je, keď ťa nechá tuto medzi lavicami. Oh, dobrý, pane, si našiel moju jedinú slabinu. Medzera medzi lavicami. Ahoj bože, môj kryptonit! Okej. Začal som sa tu hrať s medvedom, som absolútne zabudol na to, že tu môže byť čokoľvek so mnou. What the fuck? Ježiš, si to ty? Kriste, pane Ježiš, ešte aj teba premenil Mundus za prasa. Holy shit, ten Mundus sa nedostaví pred ničím. Jesus? Jesus, si to ty? Oh. Okej, to není Jesus, to je Jesusov brat Freezes. Áno, Freezes, presne tak. Vy neviete, že Ježiš mal brata Freezesa? Ale bože. Biblii na neho úplne zabudli, pretože to bol... On to bol, Freezes bol docela veľký opilec a robil rodinné hambu a celkovo chodil po nevestincoch, po baroch, stále ožratý, nepracoval a takéto veci, takže ono ho kompletne vyškrtli z Biblii, áno, pretože... Viete, aby nerobil hambu kresťanstvu. Takže o Freezesu vy moc neviete, ale... Aby ste to niekomu povedali, pretože...
Vatikán by na mňa mohol vyslať svoje supertajné jednotky. Neviete, že Vatikán má supertajné jednotky? Vel, teraz to už viete. OK. Zavrete, well shit. Aké vynikajúce. Dobre, čo teraz? Neviem, čo tu má robiť. Oh, hello. Haló? Haló, páčka, ktorá odpalí atomovú bombu, si to ty? Evidentne si to nie je ty, pretože si zaseknutá. Well, fuck, čo tu mám robiť? Možno... Holy shit, ne. Tam zozadu som počul nejaké divné škreky. A vôbec sa mi to nepáčilo. OK, musíme rýchlo vymyslieť, ako odtiaľ to vypadnú. Čo tu mám, čo tu mám kofik spraviť? Fuck, toto nejde otvoriť. Shit, rozmýšľaj, Frankenstein, rozmýšľaj! Keď nebudeš rozmýšľať, tak zomrieš! Holy shit, to znamená, že zomriem, pretože Franko ešte nevie rozmýšľať. Dobre, sekundu, vyskúšam to. Shit, viete, ako to bolí? Holy shit, už ste to niekedy skúšali? Ak nie, tak to neskúšajte. Zrešite sa strašnej bolesti. Oh, hello, náhodne postavená sviečka. Čo som spravil? Čo som to tam počul vzadu? Neviem, čo som spravil, ale niečo mi to napísalo do denníčku, takže počkaj sekundu, ja si to hneď pozriem. Tajemné vodítko, jakýsi mechanizmus, bez pochyby tajné pekelné povahy. Klíčem je očividne chýbějící svícen, ale nemůžu přijít na to proč. Proč schovávat tajemné mechanizmy ve svatostánku? Proč jsou okolo oltáře stopy, které vypadají, jak by byl někdo odtažen pryč? Prečo? Jednoducho. Protože pod svatostánkom by to nikdo nečakal. Na svetle je najväčšia tma. Alebo pod lampou je najväčšia tma, alebo niečo také. Dobre, takže potrebujeme evidentne ešte druhú túto srajdu. Potrebujeme druhý svietnik a... Počkať, nevidel som náhodou... Už viem, kde som videl druhý svietnik. Mám pocit, že som ho zazrel. Frank, ešte na tu ja teba čakám. Len sa priblížia sa mi. Prečo by som sa mal približovať? Taký blbý nie som. OK. Počuli ste to? Holy shit, neviem, či ste to počuli, dúfam, že ste to počuli, pretože ja som to rozhodne počul. A dúfam, že som nie len paranoidný psychopat. Jasné, tu som videl. Hahaha, genius Frankenstein útočí znova. No, genius Frankenstein útočí znova, príde tam a... A zistí, že vás ni svícen, áno. Že to musí byť určite nejaký špecifický svícen. A myslím, že toto je jediný svícen, ktorý... Som tu... Videl, Frankenstein, nikto sa nenaučil, že... Pochodovať si strede po kostole, kde nás každú chvíľu na teba môže niečo skočiť, nie je zrovna... Bezpečné? Ha ha ha! OK, otázka je, čo som kvafik spravil. Nejaký zvuk išiel. Zvuk išiel odtiaľto, ale zvuk išiel aj odtiaľto, niečo ako... Medveď, bol si to tisný smrt! Jasné, Frank, ešte chcem ťa len prilákať, aby som ťa mohol zabiť. Medveď, nedovoluj si... Okej, okay, nejaká poznámečka. Pekelné soukolí, motor se rozběhl, plameny se zvětšují, syčený páry slyším až ve zdech samotných vzduch, kolem mě se chvěje. Při představě, že bych měl překlopit páku a tři vnitrnosti tohoto temného vynálezu, se mi zastavuje srdce. Ale děti na mě čakají a nemohu je zklamat. Presně tak. Takže jdeme na to, Mundus. Priprav sa. Prečo sa za nami nič neobjaví? Ja vieš čo, ja radšej zavriem dvere, pretože nemám náladu, aby mi niečo skočilo zozadu na tvár. Počkaj. Vy odo mňa vážne chcete, aby som ja... Vliezol tam. O môj bože, akí srandisti.
Asi nemám na výber, čo? Haló? Holy shit, tu je väčšia tma, než som doteraz videl. Kriste pane, myslím, že sme sa dostali ešte do väčšej prdele než predtým. Takúto tmu som nevidel už hodne dlho. Haló? Ne. Sme v prdeli. Sme oficiálne, práve teraz sme oficiálne v totálnej prdeli. Gratulujem, Frankenstein, dostal si sa do... Fuck! OK, cool. Všetko bude v poriadku. Everything's gonna be alright. Nič nebude v poriadku, ja to cítim v kostiach, že nič je... Ne. Toto sú klietky na prasatá, alebo ja sa nevolám najväčší idiot na československej YouTube scéne. Holy shit, počujem prasatá tam z dola chatu. Držujte ticho, je zakázano plašiť a dráždiť prírustky. Holy shit, a čo, týka sa to aj prírustkov? Je prírustkom zakázano... dráždiť a nasierať... Mundusa? Jako, vieš, nejaký zákon, že by ma nemali zabiť, alebo roztrhať, alebo zožrať? Dúfam, že tie prasatá určite byť vegetári. Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea. Okay. Zase s tým vajcom? Chlapci, prosím vás, nezačínajte teraz s tým vajcom. Ja nemám na vajcia moc náladu, hleda tak, že by boli dobre upečené, také naštýliané. Ne, ja myslím, že už to začína. Viete, kedy začal pravý teror v amnézii, klasickej? Keď ste prvýkrát stretli niečo, čo vás mohlo naozaj zabiť. A ja mám taký pocit, že to som doteraz nestretol, ale ja mám taký pocit, že to tu stretnem prvýkrát. Pretože toto je úplne ideálny priestor na to, aby... Ne! Haló? Prečo sú všetky tie klietky prázdne? Ne, not me gusta. Frankenstein nemá rád prázdne klietky, viete? Keď sú tie klietky plné, tak aspoň Frankenstein vie, že v nich niečo je. A Frankenstein vie, že sa nemusí bať, pretože z klietok nič neušlo. Ale tieto klietky sú všetky prázdne. To znamená, že Frankenstein je kde? No kde? Áno, odborne sa to povie po slovensky v análnom otvore, prosím, pekne. Či v mužskom alebo ženskom to už neriešim. Haló? Haló, prosím, ozvite sa. Alebo zakrochkajte, alebo... niečo, len ma prosím upozornite predtým, než mi skočíte do ksichtu. Áno, presne viem, čo si myslel, áno. Úplne som ti rozumel všetko, čo si povedal, okrem teda toho, čo si povedal po prvom slove, pretože potom som ti už nerozumel ani hovno. Vlastne popravde, ja som ti nerozumel ani to prvé slovo, ty idiot. Nauč sa hovoriť po anglicky, alebo po česky, alebo akokoľvek, s akýmkoľvek jazykom, ktorý ja zrovna hrám, ty smrda. Fuck you. OK, takže vyzerá to tak, že nejaké prasiatka tu máme v bedničkách. Takže teória, že Mundus evidentne menil ľudí na prasatá, je totálne oprávnená.
Holy shit, to mám jít ještě hlbšie. To mám ještě, máš ještě do väčšej tmy. OK, ja viem, že zniem jak totálne malé decko, ktoré sa sťažuje na každú somarinu, ale... Well! Vypnite si v noci svetlo, buďte sami doma, zahrajte si amnéziu a potom mi povedzte, prečo sa kvasi sťažujem. What the fuck is this shit? Videli ste to? Ja som to rozhodne videl. A myslím, že halucinácie nemám. A keď teda hobiček som pozeral docela dosť pred týmto natáčaním. Takže... Well... Houston, máme... takýto malinký problém. Seriem na to. Pokračujeme až v ďalšej epizóde. Ďakujem za prezretie. Dúfam, že sa vám táto epizódka páčila pri sambu, lebo keď sa vám nepáčila, tak osobne vás budem zaškrtiť. To je odo mňa asi tak všetko. Pravde, keď ste si povedať teraz prášky na nervy, takže nezabudnite hitnúť like, alebo páči sa mi button, ktorý vidíte pod videjkom, prípadne subscribenúť alebo odoberať môj kanál pre viac super amnézia, videí, z ktorých je Frankenstein totálne nasračky. A to je odo mňa asi tak všetko, takže ďakujem za prezretie a všetko, ktorý je amnézia. Majte sa.